Mnohí z nás si večer sadajú do obývačiek pred televízor a púšťame si vysielanie niektorej tej televíznej stanice. Napadlo vám však niekedy, ako sa takýto televízny signál dostane až k nám domov? Najmä v súvislosti so šírením DVB-T signálu. A viete čo? Poďme sa na to spoločne pozrieť v rámci miniseriálu, ktorý vám postupne v 6 častiach odhalí fungovanie digitálneho terestriálneho vysielania. Tu je prvá časť. Ak sa obzrieme späť do histórie, na Slovensku je televízne vysielanie prítomné už od 50. rokov. Môže k nám prichádzať v rôznych podobách, a to pomocou satelitného vysielania, káblovou cestou, prípadne cez známe terestriálne vysielanie. Práve to je však zrejme ako jedno z mála vysielaní pre domácnosti bezplatné, ak samozrejme neberieme do úvahy koncesionárske poplatky. Terestriálne vysielanie sme si v jeho analógovej podobe zažili počas dlhej doby, najčastejšie na hlbokých CRT televízoroch. No teraz máme už zo pár rokov jeho digitálnu vysielanie je úplne vypnuté. Vlastne tým bol splnený aj záväzok Slovenskej republiky v rámci všetkých krajín Európskej únie. Tých termínov bolo viacero. V zásade my sme v rekordne krátkom čase aj zaviedli digitálne terestriálne vysielanie, aj sme ukončili analogové. Bolo to v roku 2011. Komerčná prevádzka vzduchom šíreného digitálneho vysielania alebo aj DVB-T z angličtiny Digital Video Broadcasting Terrestrial sa spustila ešte v roku 2009. Takéto šírenie televízneho signálu má veľmi dobrú odolnosť voči poveternostným vplyvom. Kým pri analogovom vysielaní sme boli svedkami rôzneho zrnenia či známych duchov pri nekvalitnom príjme, pri digitálnom vysielaní je to už minulosťou. Dômyselné opravné algoritmy totiž opravujú kvalitu signálu až do momentu, kedy sa stratí. Digitálny signál má teda len dve polohy. Buď ide, alebo nejde. Digitálne vysielanie však dostalo do vienka oproti analogovému aj ďalšie výhody. Prinieslo väčší priestor pre väčší počet televíznych staníc. Takisto digitálne terestriálne vysielanie v tejto novodobej histórii prinieslo vyššiu kvalitu obrazu a zvuku, moderné doplnkové funkcie ako elektronický programový sprievodca alebo možnosť voľby zvukovej stopy. Takisto je už pripravené na HD vysielanie, alebo teda vysielanie vo vysokom rozlíšení, ktoré už aj teraz je k dispozícii. V zásade sa z pohľadu diváka toho veľa nezmenilo. Stále potrebujeme anténu, ktorou sa signál prijíma, a potom aj DVB-T tuner. Moderné televízory už spravidla bývajú štandardne takýmto prijímačom vybavené. Aj diváci so staršími typy televízora nemusia zúfať, stačí si pozrieť externý DVB-T prijímač a môžu takisto využiť výhody digitálneho terestriálneho vysielania. Externý DVB-T prijímač alebo set-top box je už dnes k dispozícii naozaj v malých rozmeroch a s moderným dizajnom. Čo sa týka antény, používateľ digitálneho vysielania potrebuje jej širokopásmovú podobu, ktorá prijíma v rozsahu 20 až 60 kanálov. Domácnostiam v blízkosti DVB-T vysielača stačí pre príjem niekedy aj izbová anténa. Dnes je už DVB-T signálom pokrytých až 98% Slovenska. No a svoje signály si šíria aj okolité krajiny. Výhodu ich príjmu majú najmä ľudia v pohraničných oblastiach. Je tu možný cezhraničný presah. Práve diváci v blízkosti krajín môžu príjmať trebárs vysielanie terestriálne z Čiech alebo z Rakúska, z Maďarska, z Poľska, z Ukrajiny. Takže tá programová ponuka aktuálne je dostupných 11 televíznych staníc bez mesačných poplatkov úplne zadarmo, plus je tam možnosť rozšírenia ďalšej platenej ponuky cez bežnú anténu, čiže aktuálne je na bežnú anténu, na ktorú bolo v minulosti dostupné 1, 2, 3, 4 televízne kanály, tak aktuálne je tam dostupných 24 televíznych staníc s tým, že je možné si to samozrejme v blízkosti hraníc rozšíriť o ten cezhraničný príjem. Základné terestriálne vysielanie je bezplatné, no podobne ako pri satelitnom a káblovom signále, aj tu existuje i platené pásmo s rozšírenou televíznou ponukou. Pred neoprávneným príjmom je potom takýto televízny signál chránený kódovacím systémom IRDETO v podobe akejsi karty. Tá by mala putovať do zariadenia, ktoré potom sprostredkuje odkódovanie signálu.
To môže byť buď formou externého DVB-T príjimača, ktorý má v sebe zabudovanú dekodovaciu kartu, alebo formou modulu. Tento modul umožňuje veľmi jednoduché zasunutie do televízneho príjimača. Takisto už dnes predávané televízne príjimače sú vybavené tzv. CI slotom, do ktorého sa teda zasunie tento modul a jeho úlohou je práve dekodovať to televízne vysielanie. Popri voľných programoch je teda aj cez DVB-T možné šíriť kódované. Staníc tak môže byť naozaj dosť. A to je práve aj rozdiel od predchádzajúceho analógového vysielania. Oveľa viac staníc je naozaj jednou z hlavných výhod DVB-T vysielania. To, čo však stojí za ním, je oveľa zložitejšie. V ďalších častiach seriálu si preto podrobnejšie predstavíme, čím všetkým si musí televízny signál prejsť, kým sa zo štúdia v televízii dostane až do televízorov v obývačkách. DVB-T, 4 písmenká, ktoré stoja za technológiou, vďaka ktorej môžeme v domácnostiach sledovať televízne vysielanie. Ale kde vôbec taký signál vzniká a ako sa vôbec dostáva z televízneho vysielača do domácnosti? Tak presne na to sa vám budem snažiť odpovedať v ďalšej časti nášho miniseriálu, ktorý sa zaoberá práve televíznym vysielaním a šírením signálu. V televíziách sa denne tvorí množstvo relácií. Popri nich sa však do vysielaného programu zaraďujú aj filmy či dokumenty, prípadne živé vysielanie. Dnes je však už všetko vo forme digitálnej a začína sa to v modernom televíznom štúdiu. Nachádzame sa v štúdiu, ktoré je prispôsobené potrebám spravodajskej televízie. Je tu viacero scén, hlavná scéna, ktorá je typická pre všetky spravodajské televízie s priehľadom do newsroomu. Máme tu ďalšie scény, ktoré sú potrebné pre iné spravodajské alebo publicistické relácie. A celé toto štúdio je snímané najmodernejšou technológiou, kamerami, ktoré sú samozrejme digitálne, tak ako celý reťazec v našej televízii. A čo je asi najväčšou zaujímavosťou, tieto kamery neobsluhujú kameramani, kamery sú robotizované a riadia sa vlastne zhora z réžie. Práve réžia vysielania je to miesto, ktoré sa stará o kompletizáciu celého vysielania nielen v spravodajských televíziách. Teraz sa nachádzame v réžii našej televízie, za mnou sedí osadka, ktorá zabezpečuje živé vysielanie. Je tu zvukár, vedľa neho visimen, teda človek, ktorý spúšťa vysielací systém. Máme tu strihača, vedľa mňa je režisér a kameraman. O kameramánovi sme sa vlastne rozprávali už dole v štúdiu, že za pomoci joystickov riadi robotizované digitálne kamery. Pri pôvodnej tvorbe sa v každej televízii uplatnia vlastné strihové pracoviská. V nich sa kompletizujú nakrútené reportáže či relácie, s ktorými potom pracuje réžia vysielania. Každé jedno vysielanie má svoju presnú dĺžku a naplánovaný čas, ktorý sa potom podľa časového programu púšťa do éteru. V digitálnej televízii sú pritom všetky reportáže a programy uložené v jednom vysielacom systéme. Naša televízia je bezpáskovou televíziou, to znamená, že celý reťazec od kamery až po vysielanie je plne digitálny. Program je vlastne uložený na diskových poliach a odtiaľ je vysielaný prostredníctvom vysielacích serverov smerom von z televízie. Ešte predtým, ako sa televízny signál dostane von z televízie, prechádza špeciálnym pracoviskom, ktoré sa stará o kontrolu jeho kvality. HTK, alebo hlavná technická kontrola, je akýmsi technologickým srdcom televízie. Je to miestnosť, kde sa nachádzajú reky, v ktorých sú veškeré zariadenia našej televízie, ktoré slúžia na jednej strane príjmanie signálu, napríklad zo spravodajských agentúr. Na druhej strane sú tu zariadenia, ktoré slúžia na odchádzanie signálu z našej televízie. A zároveň v tejto miestnosti sedia naši kolegovia, ktorí sa starajú o kontrolu výstupu tohoto signálu. No a keď je signál poriadne skontrolovaný a má vysielateľné parametre, môže opustiť hranice televízie. Znamená to, že je už pripravený aj na šírenie cez vysielač DVB-T. Tam sa však musí samozrejme nejako dostať. V rámci televízneho štúdia je inštalované zariadenie MPEG-2 kóder, ktoré spracúva televízny signál do podoby, ktorý je vhodný na prenos DVB-T multiplexom a následne na príjem. Tento signál je prenesený do tohto dátového centra optickou cestou alebo rádiovou trasou.
Prekódovaný signál už potom putuje z televízie na DVB-T vysielač. Ešte predtým, ako sa dostane do éteru, ho však čaká niekoľko procesov. Práca nás ako prevádzkovateľa začína v momente prebratia modulácie alebo teda toho signálu televízneho zo štúdia v štúdiu. Trasou sa dostáva sem k nám na centrálne miesto na televíznu väžu Kamzík, kde ten signál je spracovávaný, ďalej upravovaný a pripravený na distribúciu na jednotlivé vysielače, ktoré zabezpečujú pokrytie. Príprava na distribúciu signálu cez vysielače má niekoľko postupných krokov. Najskôr signál prijíma spomínané dátové centrum, ktoré k nemu pridáva, napríklad programového sprievodcu. Následne už potom skladá signály z jednotlivých televízií do tzv. Multiplexu. Takže sa v ňom naraz šíria akoby navrstvené signály zo 4 či 5 televízií. V takejto podobe sa ďalej multiplex šíri na jednotlivé vysielače po celom Slovensku. Nad celou sieťou terestriálneho vysielania pritom nepretržite, čiže 24 hodín denne, bdie dohľadové centrum. No o týchto ďalších technológiách si bližšie povieme až v nasledujúcich dieloch nášho miniseriálu. Asi väčšina z nás už aspoň raz počula, keď nie aj videla vysielaciu väžu Kamzík v Bratislave. No viete, čo všetko sa na takejto vysielacej väži robí? V rámci nášho seriálu o šírení DVB-T vysielania vám to poviem, pretože vás zoberiem priamo na väžu a spoločne nahliadneme do zákulisia fungovania technológií vysielania. Televízne štúdio. Miesto, kde sa vytvára obsah pre televízny signál. Ten sa potom zo slovenských televízií dostáva priamo do vysielacej väže na Kamzíku v Bratislave. Signál zvyčajne v MPEG-2 formáte v dátovom toku okolo 3,5 až 4,5 megabit za sekundu je privedený do zariadenia multiplexor, kde sa spolu s ďalšími signálmi z ostatných televíznych štúdií a ostatných televíznych staníc spracúva a tvorí sa výsledný transportný tok. Asi nikto z nás by nechcel zostať večer bez signálu v televízore. Aj preto sa pri budovaní technologického vybavenia Kamzíka a najmä transportných optických ciest, cez ktoré sa signál dostáva z televízií na Kamzík, myslelo na všetko. Optické spoje prichádzajú do tohto dátové centra z dvoch nezávislých smerov, z dvoch rôznych strán kopca. Je to teda nepretržitá prevádzka. Jedným z hlavných komponentov celej DVB-T siete je multiplexor, systém, ktorý do vysielacej podoby spracúva audio aj video signály zo slovenských televízií a do výsledného transportného toku pridáva napríklad aj elektronického programového sprievodcu či rôzne dátové informácie potrebné pre dekódovanie a príjem celého multiplexu. Samotné spracovanie signálov prebieha live, je tam v dispozícii vyrovnávacia pamäť, ktorá zabezpečuje, aby prípadné niektoré náhle zhluky dát nespôsobili trhanie a sekanie obrazu. Aktuálne sú na Slovensku v prevádzke 4 celoplošné multiplexy v norme DVB-T. Ak sa ale vrátime k multiplexoru, tak práve z neho je potom privedený signál optickou infraštruktúrou do rozbočovača signálu. No a odtiaľ sú signály už privedené do tzv. Vysielačov. S jednotlivými zosilňovačmi je zosilený na požadovaný výkon a privedený do zariadenia s názvom združovač, ktoré združuje na frekvenčnej báze všetky signály do jedného antenového systému. Signál je potom distribuovaný dátovou sieťou okolo celého Slovenska na jednotlivé regionálne vysielače, ktoré ho následne vysielajú do éteru. Nad celou sieťou terestriálneho vysielania pritom 24 hodín denne a 7 dní v týždni bdie dohľadové centrum. Dohliada nad kvalitou vstupného signálu, ktorý prichádza zo štúdií od vysielateľov. Takisto dohliada nad spracovaním toho signálu v datacentre. Ďalšie senzory vlastne sledujú činnosť vysielačov. Keď nastane nejaký pokles výkonu jedno s druhým, takisto sa samozrejme signalizuje. Až teda do momentu, keď z vysielača to odíde do hlavného antenového systému.
Dohľadová činnosť však končí až spätnou kontrolou vysielaného televízneho signálu cez prijímaciu väžu antény. Ešte v minulosti pracovníci dohliadali na jednotlivých vysielačoch po celom Slovensku nad fungovaním vysielania, no teraz sú už vysielače vďaka moderným technológiám bezobslužné. Sú totiž vybavené senzormi a kamerami, ktoré sledujú celý priebeh a prenášajú ho na dohľadové centrum do Bratislavy. Všetko sa do domácností šíri cez konkrétny vysielač na jednotlivých miestach Slovenska. No na to, aby sme ho mohli doma prijímať, potrebujeme aj potrebnú výbavu. V ďalšej časti nášho seriálu sa preto na ňu podrobnejšie pozrieme. Sú všade okolo nás, ale my ich nevidíme, pokiaľ nemáme špeciálnu výbavu. Reč je o vlnách digitálneho vysielania, na ktoré naozaj niečo špeciálne doma potrebujete. A o tom, čo sa už dozviete v ďalšej časti nášho seriálu. Na príjem digitálneho televízneho signálu je potrebné splniť 3 základné podmienky. Byť na území s jeho pokrytím, mať správne nastavenú anténu, ktorou sa signál prijíma, a vlastniť DVB-T tuner. Väčšina používateľov pritom už samotnú anténu či anténny systém v bytových domoch na streche má z čias, kedy toto slúžilo na príjem analógového vysielania. Pri analogovom príjme sa využívala horizontálna polarizácia. Anténa bola umiestnená takto, že boli vodorovné prvky. Pri prechode na digitál ju treba otočiť do vertikálu. Stačí iba urobiť otočenie o 90 stupňov a anténa je pripravená na príjem digitálneho vysielania. Potom je potrebné skúsiť na aktuálnom existujúcom rozvode zapojiť televízor, preskenovať automaticky DVB-T vstup a zistíme, že či signál máme alebo nemáme. Čiže je možné vyskúšať si aj takú tú svoju starú existujúcu anténu, či na ňu je možné príjmať, alebo v mnohých prípadoch, keď diváci sú v blízkosti vysielača alebo žijú vo väčších mestách, je postačujúca aj izbová anténa, ako vidíme napríklad tuto. Stačí si ju pripojiť k televíznemu príjimaču a vyslovene v tom je takisto tá jednoduchosť, netreba ťahať žiadne káble, žiadne ťažké náročné inštalácie. Aj pri využívaní starších antén sa na prenos signálu do televízora využívali známe koaxiálne káble, či ešte dvojlinky. Tie však, na rozdiel od starých antén, nemusia prenosu DVB-T signálu vyhovovať. Riešením je preto jednoduché natiahnutie nového kábla od antény k televízoru. V niektorých lokalitách možno treba tých antén viac, napríklad aj v pohraničných oblastiach, kde majú ľudia možnosť chytať vysielanie aj zo susediacich krajín. Otázne je, že či sme v pokrytí všetkých signálov z jedného smeru, alebo potrebujeme brať signál z viacerých smerov. Jednotlivé programy môžu vysielať z 2 rôznych vysielačov napríklad a tam už treba riešiť smerové antény, ktoré nám budú po zlúčení slúžiť vlastne ako jedna anténa v jednom kábli. O všetko sa v tomto prípade postarajú kanálové zlučovače. Samotnú anténu treba pritom nastaviť smerom na vysielač. Poslúžiť môže napríklad aj mobilný telefón so správnou aplikáciou pre ladenie. V nej sa dokonca zobrazí aj presný azimut z našej polohy a šípka presne ukáže smer vysielača. V ťažších podmienkach je už dobré osloviť odborníka, ktorý odporúči i veľkosť antény. Na strechu ju treba osadiť pevne, no je pomerne malá a počasiu dobre odoláva, rovnako ako aj DVB-T signál. Odborníkom sa určite oplatí prenechať aj riešenie spoločných rozvodov v bytovkách, najmä ak sa obyvatelia rozhodnú oživiť anténny systém, na ktorý možno zanevreli. Ak sú antény ešte funkčné, stačí zrekonštruovať len rozvody káblov. Nie je to vôbec žiadny problém, signál sa dá vetviť, robíme pravidelne rozvody na 100 a viac bytov, takže tam nie je žiadny problém. Dá sa to nastaviť, dá sa to vypočítať a v podstate správne navrhnutý rozvod nemá problém vlastne napojiť byt aj vo vzdialenosti 100 metrov od nejakej antény alebo od nejakého rozbočovača. Všetko si však vyžaduje správne vypočítanie parametrov. Treba totiž zistiť, aký silný signál sa má do kábla vpustiť, lebo po určitých metroch dochádza v rámci kábla k útlmu signálu. No na všetko sú už dnes k dispozícii technológie.
Ďalšou nevyhnutnou súčasťou DVB-T reťazca je samotný príjimač signálu. Moderné televízory ho už majú štandardne zabudovaný. Ak ale takúto možnosť používateľ nemá, musí zvoliť externý DVB-T príjimač v podobe tzv. Set-top boxov. Čo sa týka set-top boxov, majú väčšinou výstupy aj HDMI, aj SCART, čiže dajú sa použiť aj so starším televízorom, aj s novším televízorom, ktorý by nemal napríklad normu MP4, ktorá je pri niektorých programoch vo vysokom rozlíšení potrebná. Čo sa týka výstupu cez modulátor, cez klasický antenný kábel, tá možnosť tam už nie je. Pri úplne starom televízore by bolo treba použiť externý modulátor. Externých DVB-T príjimačov je dnes naozaj dosť. Líšia sa však nielen veľkosťou a funkciami, ale napríklad aj možnosťou prijímať i platené programy. V tomto prípade musia byť vybavené tzv. CI slotom, do ktorého sa vkladá dekódovacia karta s predplatenou ponukou. Práve možnosť doplnkových programov je ďalšou výhodou DVB-T vysielania. Keď má teda používateľ všetok hardware k dispozícii, nebráni mu už nič v tom, aby mohol naplno využiť všetky moderné funkcie, ktoré mu digitálny spôsob šírenia signálu prináša. Aktuálne je k dispozícii práve ten spomínaný elektronický programový sprievodca, ktorý obsahuje podrobné informácie o práve vysielanom televíznom programe. Takisto sa pomocou tohto elektronického programu sprievodcu dá naprogramovať aj nahrávanie, lebo sú tam začiatky vysielania, konce vysielania, čiže bežné televízne príjimače alebo externé príjimače to zvládajú. Ďalšou modernou doplnkovou funkciou je duálny zvuk. Samozrejme v rámci digitálneho terestriálneho vysielania už je k dispozícii aj vysielanie vo vysokom rozlíšení, ktoré už obsahuje aj priestorový zvuk. S DVB-T signálom sa pritom naplno počíta aj v budúcnosti. Už dnes je v testovaní aj tzv. HBB-TV, čo je televízia s hybridným interaktívnym vysielaním. Ide o prepojenie televízie a internetu, kedy je pre divákov dostupný aj ďalší obsah. Popri sledovaní televízie si tak môžete pozrieť aj priamo aktuálnu predpoveď počasia. Takto teda vyzerá DVB-T vysielanie z pohľadu diváka. V ďalšej časti nášho seriálu sa však pozrieme na miesta, odkiaľ sa signál dostáva priamo k divákovi. No tentoraz vás povodíme po celom Slovensku a spolu nahliadneme na najdôležitejšie vysielače, ktoré našu krajinu pokrývajú práve DVB-T signálom. Digitálne televízne vysielanie, ktoré môžeme v pohodlí domova v obývačkách prijímať, sa samozrejme šíri vzduchom. No tam sa musí nejako dostať a to je už úloha pre televízne vysielače. Ja som pre vás vybral niekoľko najdôležitejších a pozývam vás na ich prehliadku naprieč našou krajinou. Vysielače DVB-T signálu sa spravidla nachádzajú na poriadne vyvýšených miestach, aby frekvenčným vlnám nič nestálo v ceste. Vďaka ich umiestneniu ide zároveň o pekné vyhliadkové body a pomerne vyhľadávané turistické ciele. Tak napríklad vysielacia väža Kamzík stojí nad Bratislavou v Malých Karpatoch v oblasti, ktorá je známa vinohradníctvom. Presne to vraj inšpirovalo aj jej architektov a tak má Kamzík tvar vínovej fľaše priamo nad vinicami. Tak televízna väža Kamzík začal plniť táto, ako poznám v tejto novodobej histórii, začal plniť svoju funkciu v roku 1974, kedy bola dostávaná a vlastne nahradila pôvodný televízny stožiar, ktorý slúžil dovtedy od roku 1956, kedy sa datuje takéto začiatky televízneho vysielania na Slovensku. Vysielač, ktorý pokrýva Bratislavu a západné Slovensko, sa nachádza vo výške 430 metrov nad morom a meria takmer 200 metrov. Je centrálnym miestom pre zber a moduláciu signálu z najväčších slovenských televízií. Signál sa pritom z Bratislavy šíri do celej siete terestriálnych vysielačov. Dostali sme sa na televízny vysielač Zobor, aj keď toto asi ešte nie je Zobor. Toto nie je Zobor. Je to taký predvrchol, ktorý sa nazýva Pyramída, vo výške 560 metrov nad morom. Zobor je asi takých 5 minút cesty peši odtiaľto, ale zľudovalo sa to aj pre označenie televízneho vysielača Zobor, ktorý vlastne sa nachádza na takom najjužnejšom cípe pohoria Tríbeč.
Samotný vysielač má výšku 65 metrov a patrí k dominantám Nitry. Ak máte šťastie na dobrú viditeľnosť, uvidíte hornú Nitru, ale aj taký kamzík. Televízny signál z tejto veže môžu pritom chytiť aj diváci z Levíc, Trnavy a dokonca aj v Pezinku. Tento vysielač vlastne nahradil taký pôvodný provizorný priehľadový vysielač. Výstavba tohto vysielača začala v roku 1988 a do užívania bolo dozdaný v roku 1991. Čiže od tohto vlastne roku aj šíri televízne a rozhlasové vysielanie. Z Nitry sme sa presunuli vyššie. Asi 1000 metrov nad morom sa nachádza vysielač Banská Štiavnica Sitno, ktorý meria 83 metrov. A práve tomu dáva tú polohu, ktorú vlastne vysielač televízny alebo rozhlasový má mať, to znamená široké pokrytie aj v takomto členitom teréne, lebo je to veľmi komplikované obsiahnuť a pokryť. Vysielač šíri signál do okolia Levíc, Žiaru nad Hronom a aj do Lučenca. Okrem vysielacích antén sú tu i budovy, v ktorých sú ukryté ďalšie vysielacie technológie. Ľudí tu však nenájdete. Doba pokročila, digitalizácia, všetko prinieslo nové technológie, takže teraz je celá sieť terestriálnych alebo pozemných vysielačov obsluhovaná bezobslužne na diaľku z centrálneho miesta na kamzíku. Ak sa na vysielači vyskytne nejaká porucha, najskôr sa problém rieši na diaľku. V ťažších prípadoch prichádzajú na rad zamestnanci zo spádového územia, ktorí poruchu odstránia priamo na mieste. Teraz sa presunieme cez Kremnicu, ponad Kremnicu na Suchú horu. Je to najvyššia stavba na Slovensku, takže pevne verím, že odtiaľ bude krásny výhľad. Verím, že hmla tam sa už rozplynie. Na vysielači Suchá hora sa veru hmla nerozplynula a tak mierne zahaľovala všetko, čo by sme za ideálnych podmienok videli. Našťastie tieto poveternostné podmienky neovplyvňujú signál a tak ten sa šíri do Pohronia, Horehronia, Hornej Nitry, ale aj na Oravu a Liptov. Vysielač Suchá hora spustili do prevádzky ešte v roku 1960 a meria viac ako 300 metrov. Horí ohník, horí na Kráľovej holi. Alebo iná. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. No ja som veru na Kráľovej holi bol, ale žiaden poriadny strom som tam veru nenašiel. Za to je tam však neprehliadnutelný DVB-T televízny vysielač. Takže priatelia, priamo na Kráľovej holi pokračujeme v našej púti po televíznych vysielačoch. Vysielač na Kráľovej holi má síce len 137,5 metra, no ten sa za to nachádza takmer v 2-kilometrovej výške. Jeho pokrytie siaha nad územie Popradu, ale aj na celý Liptov a dosahuje i na Gemer. Dá sa povedať, že už Kráľová hola, čo sa týka tohto vysielania, má tu históriu tých 50, no skoro 60 rokov. No, keď si tak zaspomíname, tak ako sem dotrpali taký kus železa? No, bolo to síce ťažké. No už následne toto samotné železo, tento stožiar, bol semka vyvážaný autami, to už bola posledná cesta, asfaltová cesta. Ale ten prvý vysielač bol stavaný za veľmi ťažkých podmienok, to za konské povozy, voľské zaprahy a podobným spôsobom to bolo ťahané zo Šumiaca. Rovnako ťažká cesta je tu však i pre turistov, no pre každý prípad tu majú vyhradenú miestnosť, kde môžu v prípade potreby dokonca aj prespať. Odmenou je krásny výhľad na všetky 4 svetové strany. Tak a z Kráľovej hole sa postupne presúvame do známeho lyžiarskeho strediska nad Martinom. Tak v tejto chvíli sme na ľudovo povedané Martinkách alebo na Martinských holiach, kde ďalší zo slovenských vysielačov, odkiaľ sa šíri televízny signál. V akej sme nadmorskej výške a ak by sme mohli sa o ňom dozvedieť niečo viac? Tak tento televízny vysielač sa nachádza v nadmorskej výške 1453 metrov. Zaujímavosťou toho je to, že je to vlastne taký prvý priečný hrebeň smerom východ-západ, preto odtiaľto je ten signál aj veľmi dobre šírený do pomerne veľkého regiónu. DVB-T sa šíri od Považskej Bystrice z tohto vysielača cez Turiec, Oravu, Kysuce až po Liptov, po hranicu Liptova, po Ružomberok. Samotná väža je vysoká 108 metrov a v ideálnej viditeľnosti zazrieme Malú a Veľkú Fatru, ale aj nízke a vysoké Tatry, dokonca i Štrbské pleso. Počiatky budovania tohto vysielača siahajú pritom do začiatku 70. rokov.
Ako sa dostáva ten signál sem? Odtiaľ to sa vysiela, ale aby sme tu ten primárne signál dostali? Ten signál sa sem vlastne dostáva po skokoch až z Bratislavy, dajme tomu zo štúdia, po jednotlivých skokoch príde až sem, čiže jednotlivé tieto veľké vysielače musia byť na priamu viditeľnosť. Nuž a na takú priamu viditeľnosť je od Martiniek vzdialený i vysielač Veľká Javorina pri Novom Meste nad Váhom. Stojí na rovnomennom vrchu a vysiela od roku 1958. Dokážeme pokryť v podstate až po Trnavu, niektoré miesta až za Trnavou smerom k Bratislave. Časť Záhoria je pokrytá, ale samozrejme to záleží od členitosti terénu. Sú také miesta, ktoré sú v podhorí Malých Karpát alebo Bielých Karpát, kde sú hluché miesta. Väčšina západného Slovenska je však signálom z Javoriny pokrytá. Vysielač je rovnako ako aj ďalšie i obľúbeným turistickým cieľom. Má totiž výšku takmer kilometer nad morom, čo je akurát na príjemnú nedeľnú vychádzku. V októbri, keď je krásne počasie, väčšinou býva ustálené a inverzia býva a podobné veci. Keď sa to rozplynie, tak býva vidieť aj predhorie Rakúskych Alp. Odtiaľto vidíte Beskydy, vidíte Jeseníky, vidíte časť Malej Fatry a dá sa povedať aj časť Nízkych Tatier. Tak a naše putovanie po najdôležitejších televíznych vysielačoch sa tu končí. Všetky pritom tvoria sieť, vďaka ktorej máme pokryté Slovensko digitálnym televíznym signálom. A tak môžeme večer čo večer sledovať svoj obľúbený televízny program v teple domova. Vítajte, ja som Signál, maskot voľnej telky. Čo je voľná telka? Voľná telka je jedinečná digitálna televízia šírená po celom Slovensku, ktorú si naladíte bezplatne cez obyčajnú anténu. Vďaka voľnej telke tak už viac nepotrebujete satelit ani káblovku. Jednoducho pripojíte svoj televízor na anténu a najobľúbenejšie televízne stanice pozeráte úplne voľne, úplne zadarmo. Bez mesačných poplatkov, bez podpisovania zmluv a viazanosti. To je bomba! Chcete viac televíznych staníc? Máme. Kedykoľvek si ich môžete doobjednať za super cenu. A ak vás nebudú baviť, môžete ich jednoducho kedykoľvek zrušiť. A opäť, nič neplatíte. S voľnou telkou máte nekonečnú voľnosť. Môžete ju prenášať z izby do izby, alebo ju môžete zobrať všade so sebou. Na záhradu, na chatu, na ryby, alebo na dovolenku. Tak čo? Už ste naladení pozerať vašu voľnú telku? Voľná telka. To pozeráte.